ako my obmedzujeme prácu novinárov? Veď urobte si poriadok v opozícii, teda s pánom Matovičom. Ja viem, pán Krupa, vy ste si ho zažili, nedá sa to. Ale zase netvrďte mi, že my tu obmedzujeme prácu novinárov. A pani moderátorka, ja som ešte nebol na takej tlačovej konferencii, kde by som nepripustil otázky. Ja pokážem ešte našej tlačovej konferencie, idem medzi novinárov, odpovedám ešte na, ešte vám poviem pikošku, že na tlačovej konferencii, ktorú som mal na hasičskej stanici, som ešte musel odpovedať aj na to, že či existuje globálne oteplovanie. Ešte taký sme ústretovi k tým novinárom. Áno, prosím, toto naozaj buďte, musím uznať, že aj po tých aj výboroch odpovedáte, to vám skôr opoziční predstavitelia. Čiže nestrašte prosím tým, že my tu nejako ideme ukončiť demokraciu, médií a podobne. Veď aj v minulosti sa preverovala akreditácia napríklad na ministerstve spravodlivosti, tiež niektoré médiá nemali prístup. Ano, a nekritizovali ste pani Kolíkovú, že tie médiá tam nepripustili. Teraz ale čiže, ide o skutočne demokratické médiá, ktoré dodržiavajú pani regulatívy. Takže nebuďte ani vy tá, ktorá tu kasluje, že aké médium je aké. Veď ani ja, ani vy si to nemôžete dovoliť. Buďme prosím demokrati. Žijeme v demokratickej krajine. Ja rešpektujem aj vaše médium, rešpektujem aj ostatné médiá. Ja nikoho nebudem kadrovať, že aký je, onaký je. To bolo v minulosti. To bolo pred tým septembrom, pred tým novembrom 89. Vtedy sa kádrovali. Vtedy tu bol iba jeden názor, jedna pravda. Ale aj v tom 89. sa štrajkovalo za čo? Za čo sa štrengalo kľúčami? Aby ste tu mohli mať pluralitu pán názorov. Minister, ale ak chceme mať pluralitu názorov, tak rešpektujeme aj ten iný názor. Ja nemusím s vami súhlasiť. A častokrát sa nezhodneme. Aj s pánom Krupom sa častokrát nezhodneme. Ale urobím všetko preto, aby ste ten názor si mohli povedať. Áno, aj preto urobím všetko preto, aby tie médiá mali prístup k odpovediam politikov. A ja budem odpovedať takmer pre každé médium. A verte mi, budem ich rešpektovať, aj keď sa častokrát správajú, ako sa správajú, ale chápem, naša úloha politikov je nejaká, vaša úloha médií je nejaká, len majme vzájomný rešpekt a hovoríme vždy fakty a pravdu a potom budeme spolu. Rozumiem, ale